by som mal ešte jednu otázku. Čo sú konkrétne veci, ktoré napríklad sa o tom veľa písalo v Poľsku, ale teda o Poľsku, ktoré by mohli dostať do rúk samosprávy a skončilo by to konec koncov lepšie, ako keď to riadí štát centrálne? No, pozrite sa, samosprávy majú dneska okrem x iných problémov dva problémy. Prvé je, že ono to vyzerá pekne, že financované sú vlastne z daní z príjmu fyzických osôb a že to je stabilné financovanie do nejakej miery áno, lebo tá predikcia by nejaká. Na druhej strane vo chvíli, keď sa dostane na grécke cestu, keď nám vyskočí nezamestnanosť na 28%, keď jednoducho skokovo sklesne výnos daní z príjmu fyzických osôb, tak jednoducho samosprávy prídu skokovo o ten najpodstatnejší zdroj príjmov. To je prvá vec. Druhá vec, ono to vyzerá pekne, ale ako som vám povedal, v pravidelných cykloch centrálna vláda do toho zasiahne a nejakou legislatívnou úpravou si z tej pokladničky tých dobrohospodáriacich samospráv vyberie, čo potrebuje na stanovanie svojich potrieb. Čiže tie samosprávy potrebovali väčší podiel vlastných príjmov, lebo napríklad v princípe, že jediné vlastné príjmy sú dane z nehnuteľností, ktoré sú naviazané priamo na to územie, ale tie sú na Slovensku v porovnaní najmä so pôvodnými krajinami Európskej únie, že veľmi nízke, čiže to je akoby, že veľmi nízky príjem. A potom napríklad v Rakúsku máte časť, a to som ja bol prekvapený, keď som bol primátor, prišiel za mnou investor rakúsky a tak bol strašne akože namajstrovaný a ja som nevedel prečo. A on si myslel, že u nás to je ako v Rakúsku, kde jednoducho časť výnosu dane z príjmov ľudí, ktorí pracujú vo firme vo vašom meste, ide do tej samosprávy. Tak on tak prišiel a myslel si, že mi prináša akoby, že strašný ekonomický benefit a pre mňa to bol len náklad, lebo by tam priniesol 500 zamestnancov, ktorí ale ja z nich v princípe, že nemám nič, lebo nemajú mňa trvalý pobyt, čiže daň z príjmu fyzických osôb 0, ale vyvolané investície, lebo potrebujú, ja neviem, škôlky, využívajú verejné služby a tak ďalej. Čiže čím väčší podiel dane z príjmov, či právnických, či fyzických osôb naviazať vlastne na tie samosprávy, ktoré v tej chvíli vedia robiť trošku aj tú vlastnú hospodárskú politiku samé, možno vytvárať tie podmienky pre tých investorov, aby podnikali práve akoby u nich, hej? Lebo potom to má len tie podoby tých, že ešte aj z mestských peňazí zaplatiť tie prípravu tých priemyselných parkov a podobne, aby prišli. Ale potom je to tak, ako je teraz napríklad Hlohovec do okolností, kde ja som bol primátor, dlhé roky bol okres najnižšej mierou nezamestnanosti v krajine, akurát je to o tom, že a ja s tým, že nemám, že systémový problém len vecne, že my teraz tam máme veľa fabrík, ktoré robia automotív, teraz bývalá Slovákofarma sa tam rozvíja, ale značný podiel v niektorých až polovicu dneska tvoria, alebo to by ľudia pozvážaní, už ani nie, že sa týka z Rumunska, ale dneska z Indie napríklad aj do Saneky bývalé Slovákofarmy. Čiže áno, toto potrebujú samosprávy. A druhá zásadná vec, keď sme sa bavili o debyrokratizácii, ja som ako v prvej kampani, ako každý dobrý nový primátor, hlavné heslo v kampani, že zniží zamestnanosť na mestskom úrade, lebo pre zamestnanosť to tak každý povie a potom tam prídete a zistíte, že to ste síce mohli hovoriť, ale začínal som so 60 ľuďmi a po 8 rokoch som skončil s 90 na úrade. A napriek tomu som bol stále, že dobre hospodáriace samosprávy, nie preto, že by som to chcel, ale tá byrokratická záťaž tých samospráv je taká, že vy keď chcete splniť všetky tie zákonné podmienky, tak jednoducho potrebujete to na to takýto objem ľudí, pretože to, že sú to možno tretiny, že blbosti, bez ktorých by neskrachoval ani štát, ani samosprávy, ale dneska je tá legislatívny rámec takýto, čiže áno, že zjednodušiť v úvodzovkách to fungovanie štátu, znižiť tú byrokratickú záťaž, lebo vám to šetrí zdroje, aj tie personálne kapacity, ktoré sa môžu napríklad realizovať v súkromnom sektore. A chápem, a posledná otázka, to vám možno na doopravy, lebo ak som správne zachytil v posledných týždňoch, tak dneska priemerná mzda vo verejnom sektore na Slovensku je vyššia ako v súkromnom. Dobre som si to povedal. Ďakujeme. Ja len veľmi krátku ešte otázku dám k tomuto. Krátko odpovedal. Je to tieto dve, čiže jednak menej byrokracie, druhá dať viac peňazí z tých daní fyzických osôb tým samosprávam. Je to urobiteľné napríklad za rok legislatívne štátom? Sedel som 4 roky v tej Národnej rade, tak to ani keby to inak fungovalo, tak to nie je úplne že realizovateľné zase, že za rok, aby
lebo ako musíte to zanalizovať, nemôžete to pri sekeru a nožom, lebo sa vám to rozsype pod rukami a narobíte viac škody ako osob. Povedzme, že je to možno realizovateľné za jedno volebné obdobie, keď človek si povie, že toto je cieľ, idem to pripraviť, potom spraviť úvodzok a legislatívnu smršť a dostanú tie samosprávy nejaké nástroje do rok, aby to vedeli realizovať, ale zase, že to je trošku taká ambícia, ja keď som chcel znižovať na polovicu počet zamestnancov na úrad. Ja len trošku prihriem polivočku, že pripraviť sa to teda dá aj dopredu, napríklad. Ďakujem. Už len poslednú otázku, než prejdeme k tým slajdom otázkam vašim, teda na oboch, ale najskôr na pána Ďuranu. K tej gréckej ceste. Čo sú kontrolné mechanizmy aj v porovnaní s tým Gréckom? Z čoho sa Európa poučila? A ako kedy budeme vedieť, že už je zle, ale že proste, aký bude ten priebeh možno na Slovensku a kto nás zachráni, keď to takto nepekne poviem. Európa sa určite poučila z pohľadu toho, že už to nie je tak jednoduché falšovať štatistiky, nie je tak jednoduché mať skorumpovaný alebo problémový bankový sektor, že teraz sa na tie banky dáva o väčší pozor a Slovensko má oproti Grécku obrovskú výhodu v tom, že naše banky nepatria nám a tie banky sa riadia ako legitímne tými pravidlami a zároveň veľká časť slovenského HDP, ja nechcem povedať, že je to polovica alebo 2/3, ale ona pochádza z toho zahraničného kapitálu. A to viac menej, ja som čítal teraz jednu správu ratingovej agentúry, ktorá to viac menej na rovinu povedala. Ako pozrite sa, im rastie dlh, oni majú deficit, ale bankový sektor im nepatrí, ten je zdravý. A tú hodnotu vytvárajú vo veľkej miere zahraniční investori, ktorí sa riadia proste tými pravidlami matiek. A to strašne pomáha Slovensku pri tom rozhodovaní investorov do štátneho dlhu. Že oni sa toho až tak neboja, pretože nevidia tam ten potenciál, že tá krajina v priebehu 2-3 rokov padne na hubu. Je to niečo, čo ten scenár hrozí proste za nejakých 6-7 rokov, keď sa proste ukáže, že oproti iným krajinám to nejde. A to, čo ešte Slovensku ohromne pomáha, že sme v tom istom celku s krajinami, ako je Belgicko, Francúzsko, Taliansko, ktoré to majú na haku ešte viac, ako to má Slovensko. A my máme vytvorenú jednoznačnú brzdu, a sa to aj volá dlhová brzda, aj kvôli tomu máme Kanceláriu Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. A tá dlhová brzda bola zavedená s tým, že cieľ bol, aby slovenský dlh bol 40% HDP, ale keďže v tom čase schvaľovania bol ten dlh trochu vyšší, tak sa tam dal taký buffer, že dobre, tak môže to byť do 50% HDP. Ale keď to bude nad 50% HDP, tak sa stane toto, a keď dlh presiahne 60%, tak my sme už mali mať vlastne vyrovnaný rozpočet ako obce, a mali by sme mať hlasovanie o dôvere vlády v parlamente, to je vlastne povinnosť súčasnej vlády, ale tá sa tomu jednoznačne vyhýba. A vlastne súčasná vláda ignoruje ústavný zákon, ktorý jej dáva povinnosti, ako sa má správať. A keďže to je vlastne najťažší zákon, pretože keď chcete, aby niekto limitoval svoje výdavky, nejaký poslanec, tak ten poslanec tým musí súhlasiť, on musí za to hlasovať, že sa nebude zadlžovať, že nebude môcť rozdávať, že nebude môcť robiť výjazdové zasadanie v Krompachoch a tam vlastne robí to, čo majú robiť samosprávy, lebo potom tam príde ten zemepán a povie, tu na tento okres podporím, tu dám toľko na cestu, tam dám na telocvičňu a tam vlastne ukazuje tú svoju moc nad tým regiónom, miesto toho, aby to bolo naopak. Aby on mal moc vlastne od nás, od tej samosprávy, pretože celý ten pohyb by mali zopačne, že to, čo si nevieme sami na úrovni samosprávy zabezpečiť, tak to si spoločne objednáme od centra. Teraz to je naopak, bohužiaľ. No a aby som sa teda ešte k tomu vrátil. Jediný kontrolný mechanizmus je úroková sadzba na štátnych dlhopisov a vlastne ochota zahraničných investorov, čiže nemeckých penzijných fondov, kupovať slovenské dlhopisy.
Ono sa nám to už raz stalo, niekedy v roku 2012, že jedna emisia dlhopisov nám neprešla a to bol prvo. To bol ako fičák, že vtedy sa hneď všetci začali snažiť. Že ako nám sa nám raz nepodarí predať dlhopisy, tak vtedy sa začnú diať veci. Takže kým sa tí investori pozerajú na Slovensko, že to je vlastne taký maličký okres v rámci Európskej únie a tá Európska únia ako tak stojí a je vlastne úplne jedno, čo sa v tom okrese deje, tak si štát bude môcť požičiavať. Ale to rozhodnutie, že už nepožičiame, môže prísť zo dňa na deň. Na to sa nedá ako pripraviť a neviete, kedy to bude. Takže v podstate, aj keď už začne byť horšie, tak aj ľudia sa začnú viac snažiť. Ako politici. Ako politici, myslím. Ja len jedna technická vec, vonku máme občerstvenie, čaká na vás, čiže ak vám padá cukor, ešte chvíľku vydržte, za chvíľu ukončíme, odpovieme na otázky a potom bude všetko treba zjesť a čo nevypijeme, tak to si budete musieť zobrať so sebou domov, lebo my to nemáme kam dať, takže ešte chvíľku vydržte, vonku sú aj slané chlebičky, aj koláče nejaké, takže stojí to za to, ešte chvíľu držte, ďakujem, páči sa, odovzdám moc. Ja krátko dodám, keď si sa pýtali, že či keď je zlé v politici, ako začne správať zodpovedne, to je otázka, že kedy si oni budú myslieť, že je zlé, lebo my si myslíme, že je zlé teraz, ale oni si napríklad zmäkčujú tie pravidlá. Aj ako to, že nepožiadajú vyslovene dôvery vláde, dobre, že to je technická vec, politická, ktorá akože nemá priamy vplyv na to hospodárenie, ale to, že napríklad tie samosprávy si vyjednali teraz, že keď postíhajú poschvalovať rozpočty minulý rok do toho, a neviem koľkého novembra, kým začala nadobudla účinnosť toho nového zákona, tak ešte môžu ísť v starom režime a môžu zapojiť aj tie rezervné fondy a finančné operácie a nemusia mať tie vyrovnané rozpočty. A teraz, keďže je zase že volebný rok samosprávny, tak sa zase všetci spoliehajú, že vlastne tí politici v tom národnom parlamente to zase zmäkčia tie pravidlá, lebo potom naozaj vo chvíli, keď tie mestá budú musieť robiť tie vyrovnané rozpočty na rovni, že bežne aj kapitálové výdavky, tak áno, potom majú problém všetci. Ďakujeme, prechádzame k vašim otázkam. Začneme od hora. Sme si istí, že aj s príchodom AI bude 1,5 Slováka, teda 1,5 Slováka na dôchodok, keď už dnes vysokopríjmoví zamestnanci, najmä tí, ktorí nie sú seniori, začínajú byť postupne nahradzovaní. Takže dopad AI na dôchodky. Ja som realista a keď sa pozriete na vývoj na slovenskom trhu, tak ako zamestnanosť napríklad v IT sektore a tak tam rozhodne nevidíte aktuálne žiadny pokles a tým chcem povedať, že som realista k dnešnému dňu a za rok sa už možno budem vyjadrovať ináč, ale kolega Chovancoviak to tak celkom dobre popisoval, že už pred nejakými 3 alebo 4 rokmi jeden zo zakladateľov snáď OpenAI alebo čo hovoril, že pozrite sa, na čo nám budú radiológovia, keď nám AI bude čítať rentgeny. A ukázalo sa, že radiológov pribudlo, pretože ten radiológ nerobí len to, že číta rentgeny, on aj komunikuje s tými pacientami, on aj rieši otázku, ako sa na to pozrieť a podobne. A pracovné miesta sa skladajú z úloh. Niektoré úlohy sa dajú dobre nahradiť AI, ale iné sa nedajú nahradiť AI. A zároveň AI vám umožní teraz uvoľniť kapitál, ktorý ste doteraz nemohli použiť na ďalších zamestnancov. Takže to, ako to v skutočnosti dopadne, tak dobre, nechcel by som byť teraz ako 20-ročný koder, to je ako náročné, ale pre mnoho pracovných pozícií ja si myslím, že to bude predovšetkým prínos a úplne sa toho až tak neobávam v tomto momente. A teraz z pohľadu štátu, prínos alebo skôr ťarcha? Chcel som byť sarkastický a povedať, že neviem, či už ste tam všimli, ale na úrade vlády existuje také, Janoševo myslím, že to vedie, taký projekt, ako využívať AI vo verejných službách, ale objektívne, ako nič nie je lepšie nahraditeľné AI ako byrokratická činnosť. Ako prepisovanie z papiera do papiera, overovanie tej pozície, ale váženie. My máme viac ako 1 miliardu eur investovanú v Slovensku SK, ktoré nefunguje. Ideme na ďalšiu otázku. Podľa novej monetárnej politiky je deficit štátu príjmom firiem a domácností, čo slúži na prerozdeľovanie peňazí. Prečo sa na to ekonómovia nedívajú takto?
nechám na vás. Alebo ak niekto tú otázku môže dovysvetľovať, nech sa páči. On právě bol asi před 2 rokmi, bol film, ktorý sa volal Finding the Money a tam vysvetlili boli ako Američania, že tým, že oni emitujú peniaze do ekonomiky s zvyšovaním dlhu, tak do svojej podstaty je tam viac peniazy tým pádom pre tie domácnosti a tie firmy, lebo štát tak to vybere na seba. A tým pádom zvyšuje ten kapitál tým domácnosti. Ale to musí tam určite brzdiť, aby nebola vysoká inflácia, ale prečo sa na to nedívajú druhé takto? Že brzdá to štátny dlh, keď to do svojej podstaty dlh nie, ale to príjem domácnosti a Je to o tom, že keď si zoberiete hypotéku a nesplácate tú hypotéku, tak viete, čo si máte zobrať, vašu nehnuteľnosť ako banka. Teraz keď štát má deficit a ako emituje dlhopisy a prestane, vlastne málo ktorý štát sa dostane do situácie, že nevie splatiť, nevie si znovu požičať, aby roloval ten dlh, ako jeden dlh nahradí druhým. Keď sa tak stane, tak vtedy je problém. Obyčajne sa to končí tým, že veritelia prídu o peniaze, štáty potom sa snažia niečo splatiť, ale v zásade štáty si požičiavajú na dôveru, že dokážu zdaniť ľudí. A jasne, tým vyšším deficitom sa ako vytvára ako ilúzia ako väčšieho bohatstva a existujú ukazovatele dlhu, ktoré kombinujú súkromný dlh a verejný dlh, ale aj z pohľadu investorov, práve to, jak to hovorím, je zaujímavé to, že koľko peniazí dokáže štát vybrať na daniach, aby platil za úroky. My sme platili dlhú dobu 1 miliardu eur, 1,2 miliardy, to bolo to skvelé obdobie, keď nám Európska centrálna banka vybavila nulové až záporné úroky. Vtedy sme si napožičiavali, vtedy sme mali mať rozpočet s prebytkom 2%, ale my sme mali deficit minus 1, minus 2%. Teraz to už bude 2,5 miliardy, čiže už neviem, 1,5% HDP. Ako rastie nám to postupne a Taliansko platí, myslím, 5% HDP len na úrokových platbách. A to je ako obrovská záťaž, lebo to znamená, že ako tie 3%, ktoré ste chceli dať na školstvo, tam nedáte, lebo to musíte poslať nemeckým penzijným fondom. Takže tých investorov zaujíma to vyčíslenie toho domu, pretože ich nezaujíma, akú hodnotu má vaša nehnuteľnosť, lebo on si na ňu nemôže siahnuť, ten penzijný fond. Jeho zaujíma len to, že či je ten štát schopný zaplatiť úroky z toho domu. Ďakujeme. Je tam ešte 13 otázok, ja len podotknem, že obaja hostia zrejme zostanú potom na chvíľku aj zodpovedajú vaše otázky, ale skúsime ich prejsť nejakými rýchlymi odpovedami. Kde si myslíte, že je najviac možné ušetriť z dlhodobého hľadiska koalície opozície po 2027 ich voličov a politických rozhodnutí? Ďakujem. Tak v krátkosti, že kde je najviac možné ušetriť? Ťažká otázka, ale... Táto otázka je ľahká, ja som už písal nejaké volebné programy politických strán a teraz neviem, že ktoré časti mi vyškrtli, že sme s nimi išli von. Ako ekonomové povedia, teraz to povedal Rado jednoducho, pokiaľ sociálna poisťovňa má na 10 dôchodkov, tak nemôže vyplácať 13. A to je taká politike sa, že kde je ten najväčší balík. A ešte to poviem inak, aj keďže už nie som politik, to môžem povedať, že ten sociálny systém, a najmä pri tých dôchodkoch, ja tiež mám dôchodkyňu samu, viem, ako funguje, ale pri tých dôchodkoch to zároveň je aj sociálna skupina, ktorú to bude najmenej bolieť. Hej, znie to akože paradoxne, ale je to tak, že domácnosti dôchodcov, pokiaľ to nie sú osamelí dôchodcovia, nepatria k skupinám sociálne najviac ohrozeným chudobou. Hej, to sú väčšinou mladé rodiny, jednorodičovské a tak ďalej. To znamená, že tam, kde je to populistické a tam, kde je to najmenej akoby, že zasiahne tú sociálnu skupinu, ale zároveň je to politicky najmenej priechodné. Moje deti dostávajú 13. dôchodok v januári. No, tak ako vnúčatá. Ideme na ďalšiu otázku. Aké môžeme očakávať kroky zo strany EÚ v súvislosti s dlhodobým prekračovaním maastrichtských pravidiel? To je opäť ako teória hier, keď máte v klubovni pri stole Francúzsko, Taliansko a Belgicko, tak tie pravidlá musia byť tak a
Oni konec koncov aj tak vznikli, hej, tie 3% a 60% to není matematika. To bolo to, čo Francúzsko bolo ochotné odhlasovať, lebo to dokázali splniť v tom momente. A odtedy to nedodržiavajú. Hej. Takže tie pravidlá potom len tak prísne, ako si ich odhlasujú tie krajiny. A oni sa menili pred nejakými 3 rokmi, ten fiškálny rámec prešiel sa na čisté verejné výdavky a je to vlastne mäkšie ako to, čo sme si my schválili v dlhovej brzde a kvôli tomu sa ministerstvo financií seká s radou pre rozpočtovú zodpovednosť, lebo ministerstvo financií vraví, že nás trápia európske pravidlá a nie ústavný zákon. Či vás považuje vláda a štátna správa za partnerov, či počúva vaše odporúčania, tak sediacu ľudia z viacerých organizácií, môžeme začať správa, alebo neviem ako. Ako ktorá, ako kedy a ako otvorenie, hej? Lebo boli časy, ja to spomínam, napríklad pri tej súhodnej správe naozaj ten autorský tím akože vygeneroval celé týmy, ktoré do súhodnej správy písali Ivan Mikloš, Iveta Radičová, Miro Veblavý, Rado Procházka a túto kolegovia, hej? Čiže naozaj mnohí z nich potom realizovali tie zmeny akoby, že v exekutíve a potom sú ako obdobia, že ľudia, ktorí zostávajú v tej expertnej rovine, tak akože spolupracujú ako konzultanti s rôznymi akože vládnymi garnitúrami, s rôznymi ako ministerstvami. Niekedy je to tak, že keďže oficiálna politická línia je, že mimovládky sú full, ale vo finále vlastne niekde tam akože v podpalubí sa občas potrebujú poradiť, tak občas tak by fungovalo, ale za mňa, že každá múdra exekutíva jednoducho využije ten expertný potenciál, ktorý tam je, aspoň na nejaký typ akoby konzultácií. Hej? Ines? My sme politické združenie, my nemáme žiadnu afiliáciu v žiadnej strane a prispievali sme tiež už do volebných programov mnohých strán, ale jeden nemenovaný najlepšie vládnúci premiér ma označil za nepriateľa vlády a odtedy sa toho drží a nie je ochotný k nám prísť pre rady, lebo vie asi, že by sme mu ponúkli niečo, čo by sa mu ťažko presadzovalo. Ja len doplním za Futureslovakia fórum, že my sme vznikli práve preto, aby sme stihli ten 2027 window, takže preto aj chystáme jednotlivé tie kapitoly. Aby sme to nachystali, my prisývame do debaty nielen expertov, ale aj ľudí z politických strán. Ivan Mikloš, ktorý sa minulý pred 2 týždňami pridal vlastne do advisory boardu tej zdravotníckej reformy, tak on povedal, že zabudnite na bipartisan, čiže na obidva tie póly politické, skúste skonsolidovať aspoň to spektrum, to demokratické, skúste im pomôcť zmysluplne nastaviť tie reformy, to je to, čo Ines robí 20 rokov. A sem tam ich aj niekto počúva, to isté, čo robí KOM ešte od Viktora Nižňanského už viac ako 20 rokov. Takže máme ambíciu pozvať ich v tej debate, nemať patent na rozum, byť otvorený na tú debatu. Na druhej strane, ale chceme v tom udržať zdravý rozum, chceme ich presvedčiť, aby si zmysluplne nastavili veci, aby to exekuovali. Ivan Mikloš vlastne nachystal reformu školstva, volá sa to Teda rozum v rámci Medzi 10. Odovzdal to vlastne garnitúre 2020, kedy prišli vlastne k moci tuto aj kolega Kolár zo Závodí a výsledok bol, že Gröling si z tej reformy školstva vytiahol reformu vysokého školstva, odrokoval to s rektormi a oni v čase, keď to prišlo do parlamentu, si zvolali tlačovku a ešte aj do toho, čo si s ním dohodli, hodili vidli a bol z toho úplný paškvil a naštvali celý sektor. Čiže Ivan Mikloš hovorí, urobte kritické zmeny, urobte ich včas, majte na to konsenzus cez celú tú koalíciu a hlavne ukecajte ministra financií a premiéra, aby tie kľúčové reformy si zobrali ako svoje. Lebo pokiaľ nemáte ministra financií a premiéra na svojej strane, tak žiadna reforma žiadneho rezortu sa neudeje. Takže to je len k tomu. Odovzdávam Laci. V poľnohovej ekonomike lepšie využívanie a nezneužívanie eurodotácií z plánu obnovy možno práve aj na samosprávnej regionálnej úrovni. Do nejakej miery iste, keď sa bavíme, že potrebujeme 10% ušetriť, tak ja to poviem inak. Keď som bol primátor, zaviedli sme elektronické aukcie do verejného obstarávania a ušetrili sme v prvom roku radovo 15 až 17% z tých listových cien, za ktoré by sme tu inak boli vlastne že zazmutní. Čiže keď to ustarávate
štandardne, tak áno, dá sa tam stlačiť a teraz navyše keď teraz zase, že nie som pri tom úplne už blízko, ale stále dosť blízko na to, aby som započul teda, že aké sú sadzby v súčasnosti za sprostredkovanie všetkých možných dotácií, tak to sú že násobky tých 10% zase bohužiaľ. Ja by som to tak vytrhol, len dodal, ja vždycky pozerám na eurofondy a plán obnovy očami fínskeho, holandského, nemeckého daňového poplatníka a som presvedčený o tom, že Slovensko je oblievané peniazmi a keby malo polovicu a poctivú súťaž o tie peniaze, súťaž kvalitných projektov, tak by sme mali viac hodnoty za peniaze, ako máme dnes. A to je celé. Lebo jedna rozmer je, že úplne navi, že koľko z toho ukradneme, že aj to, čo vidíme, sa dá spraviť efektívne, že a druhá vec je, čo za tie peniaze urobíme. Z hľadiska toho, aby to neboli, že prejdené peniaze, ale aby to bola investícia do budúcnosti. Lebo potom je to tak, že tým ako my nestíhame nikdy tie programové celé obdobia, teraz plán obnovy, tam boli väčšie obmedzenia, len to ešte menej času, čiže vo finále sa to potom, že míňa naozaj, že takmer, že na čokoľvek v odzovkách, čo stihneme zrealizovať do toho termínu. Máme tam ešte 10 otázok, tak to nejak veľmi rýchlymi odpovediami prebehneme. Máme ešte asi 10 minút. 10 minút, tak to je... Dobre. Aké ľahké je pre samosprávy čerpať financie z eurofondov a ako veľmi im v tom môže prekážať centrálna vláda a aké ťažké je to pre starostov obcí? Takto, nie je to úplne jednoduché, najmä pre tých starostov menších obcí, ktorí jednoducho nemajú tie aparáty, to znamená, že musia sa spáľať na všetkých tých možných externých dodávateľov, ktorí zase niektorí sú seriózni, niektorí vám to dodajú aj z finále, ale za percentá. Problém je, že ako takto problém je ten tzv. Že gold plating na Slovensku, lebo my si sami tu na Slovensku ešte sprísňujeme tie pravidlá na čerpanie. To je tak, že aj keď ja som prišiel do tej primátorskej funkcie z toho ambulantného transparentného prostredia a v istej chvíli som aj môj bývalý kolega povedal, že chlapci, že je to síce fajn, ale v princípe my tým obmedzujeme a trestáme tým, čo to chcú akoby, že robiť správne, lebo my na každý korupčný, neviem aký únik, akože prítvrdíme legislatívu, ale to nikdy nepostihnete tých, ktorí v tom vedia chodiť, lebo sa v tom zase naučia chodiť jednoducho. My naozaj, že tie pravidlá si tak komplikujeme, že tej korupcii vo finále zabraníme na limitovanie, nie tak, ako si myslíme a obmedzuje to potom tých férových primátorov, povedzme, v tej rýchlosti a schopnosti vlastne, že tie peniaze reálne vyčerpať. Ja ešte v krátkosti dodám, že ono je to komplikované už z toho centra. Plán obnovy mal proste jednoznačnú podmienku, 37% výdavkov musí byť na zelené veci. Takže teraz sa proste škrabali po hlavách na všetkých ministerstvách, tak ako komu kúpime ten elektromobil, aby sme vôbec splnili tú podmienku, kde zateplíme a dáme machovú stenu, aby sme to mohli prezentovať, že sme to urobili zelené. Akože ono to už prichádza komplikované a my tam ešte pridávame ako ďalší level. Ak by budúcu vládu zostali opozičné strany, vidíte ten potenciál na to, aby sa kroky, ktoré ste popísali ako nevyhnutné, presadili na politickej úrovni? Ja som ekonom, ja poradím hocikomu, kto tam príde, ale takto, ja som tam s nimi bol a už tam nie som, je to moje slobodné rozhodnutie, jednak sme prehrali voľby a jednak som si povedal, že stačilo. Ja som celoživotný optimista, čiže verím, ale teda, že nebude to jednoduché vzhľadom na osobnostnú výbavu tých kľúčových ľudí, ktorých tam poznám. A nemyslím, že ľudských mám akoby, že všetkých rád, ale zvážil som, aké inak to poviem. Ja som išiel do politiky s prezidentom Kiskom a tá rozpráva strana pro krajina, potom strana, potom niekde ja, hej. A potom som tam bol a zistil som, že je to naopak. No, to je problém. Ja len doplním, že som si ráno čítal, že kto bude vo vláde vlastne s Peterom Maďarom v Maďarsku a čítal som si tie mená a sú to naozaj skutočne šikovní ľudia z praxe a tak ďalej, takže ja verím, že o 20 rokov, keď si budem čítať zostavu vlády, tak niekoho z vás si tam prečítam ako novú generáciu, ktorá dokáže zrealizovať tie veci.
A vlastne aj to, že by ste sa pridali ku nám, je taký dobrý začiatok. Ja keď som bol vo vašom veku, tak ja som práve bol u Ivana Mikloša v tej MEC10 ako mladý študent a tam vlastne začal môj access k politike a celkovo, a teraz na staré kolena sa k tomu vraciam touto formou, čiže verím v to, že aj keď by sme možno nedali dokopy teraz tých ľudí, lebo naozaj je ťažké pracovať, to páni nás nechcú demotivovať, musíme v tých stranách buď tých ľudí nájsť, niekde vydovať, alebo ich tam dostať do tých strán a niekoho kecať, aby to tam mal kto urobiť. Budeme na tom robiť a keď nie, tak to zvládnete vy potom v budúcnosti. Ja mám taký detail, že to, čo my potrebujeme je, aby sa strany boli na nasledujúce 4 roky ochotné zbaviť farby, vlasov, pohľave a čokoľvek. Oni sa musia proste zjednotiť na priemere a musia akceptovať to, že sa nebudú odlišovať od tých druhých strán. A to je strašne ťažké, pretože tie strany potrebujú nejaký odlišovací moment, že ja som tá strana, ktorá chce registrované manželstvo, ja som tá strana, ktorá chce estonskú daň. A teraz oni vlastne všetky strany musia byť ochotné osekať veľkú časť týchto svojich cieľov a povedať, že našim cieľom je dlhodobé prežitie Slovenska a potom sa medzi nimi bude ťažko rozlišovať, lebo voličom sa bude zdať, že splývajú do jedného. Takže to je ako veľká, obrovská výzva. Máme ešte ďalšiu otázku. Či je relevantné rozprávať sa o lepšej dostupnosti bývania pri uťahovaní opaskov a znížení výdavkov 10%? To je veľmi dobrá otázka a my sme tu mali jeden úžasný projekt z minulej vlády na dostupné bývanie. Nájomné byty, už to sú tisícky bytov, ktoré pribudli na Slovensku za super ceny. Ja ako nechápem, prečo sa na Slovensku hovorí o kríze bývania, pretože ako kríza vyzerá úplne ináč ako to, čo je na Slovensku. My máme možno drahé nájomné v Bratislave alebo v niektorých mestách, ale na východe si kúpite byt za 20 000 eur. Reálne. Ja som z Košíc a teda... V Kapušanom, hej? A v zásade my potrebujeme upraviť stavebný zákon a to by ma zaujímalo, čo by povedali ako samosprávy, lebo ja si myslím, že je to územné konanie a príprava územných plánov je taká NIMBY. Akože ten slovenský postoj je NIMBY a ten nás brzdí o mnoho viacej ako deficit a krízy alebo čokoľvek. My proste mám pocit, že postavenie novej bytovky je škaredé a ja teda bývam v Prahe a keď vidím, že polovička Prahy je poľnohospodárska pôda a v Prahe je 2-krát menej bytov ako vo Viedni, v Bratislave je 4-krát menej bytov ako vo Viedni. A my ako neefektívne využívame ten mestský priestor na výstavbu. A to nesúvisí ani tak s deficitom. Ako poďme sa o tom baviť, ale to nie je niečo, čo ako štát primárne vyrieši, to musí ako samospráva a hlavne ľudia v tej samospráve byť ochotní akceptovať, že áno, aj za môjim dvorom sa môže postaviť. Ja len veľmi krátko, keďže som bol aj pri tom, keď tuto pán Holý riešil túto skvelý koncept. Dneska má svoj investičný fond niekde v Luxembursku, ktorý tu ide alebo chcel vystavať jeden z tých veľkých projektov. Z okolností do toho chcel natiahnuť tu na jeden pražský investičný fond a tí z toho vycúvali, lebo keď si to zrátali, tak to nevychádzalo. Hej. A ja som vtedy hovoril, jediné, čo by som chcel, to, čo vlastne menil pán Holý, že aby aj samosprávy mali rovnaké možnosti vo vzťahu k nájomcom, lebo najväčší problém je, že keď máte nájomné byty, jednoducho ste trošku rukojemníkov tých nájomcov, keď nedodržujú podmienky a tak ďalej. To znamená, že vo chvíli, keď sa zrýchli stavebné konanie, keď budete mať efektívne nástroje v ruke na to, aby ste mohli akoby manažovať tie nájomné byty, tak aby vám tam niekto na rok neskysol neplatiaci, nerozbil vám to a tak ďalej, tak v tej chvíli sa vedia aj samosprávy viacej pohnúť. A v princípe je to o primátoroch. Je také, že Nové Mesto nad Váhom, ktoré je asi že jediné mesto, ktoré dneska takmer polovicu bytového fondu v meste je mestský, lebo tam bol 20 rokov taký primátor, ktorý to dlhodobo akoby že budoval. Ale zase treba sa potom pozobrať, mať na mysli aj to, že tá správa tých bytov potom nie je jednoduchá, keď máte tie obmedzenia a tá Viedeň je akoby, že skvelé mesto na život, ale dneska Viedeň má problém pomaly bude v úvodzovkách krachovať vzhľadom na deficit, ktorý vyrába systém nájomného bývania vo Viedni, čiže má to dve strany.
Ešte k téme dnešného stretnutia. Pri porovnaní s Gréckom vieme zobrať do úvahy rozdiel štruktúry danej ekonomiky, nakoľko je volatilná, koľko dlhu uniesie a teda tie rozdiely, ktoré tam sú? Porovnávať sa to samozrejme ťažko, pretože však Gréci majú druhú najväčšiu námornú flotilu, myslím, na svete, alebo to množstvo tých registrovaných lodí a je tam 6900 ostrovov a úplne iný význam turistického priemyslu ako na Slovensku a priemyselná výroba je tam o mnoho menšia a menej dôležitá ako na Slovensku, že štruktúra ekonomiky sa porovnáva ťažko, ale tie rizika má ako aj Slovensko, pretože ako priznajme si, tlak čínskych automobiliek na európsky automotív je ako veľmi intenzívny a my uvidíme, ako bude vyzerať slovenská produkcia automobilov za 4-5 rokov. Dobre, ako teraz Volvo otvorí novú fabriku, ale či sa do Volkswagenu podarí presťahovať výrobu elektroaut a či tie auta budú konkurencieschopné, lebo ako iste ste si pozreli, že koľko tie čínske auta stoja v Číne a u nás stoja tak, aby boli o 5% lacnejšie alebo 10% lacnejšie ako tie európske, lebo im to stačí na to, aby to predali, ale tie ich výrobné ceny sú, ako mohli by to za polovicu predávať. Tak rizika tá slovenská ekonomika má obrovské. Ja len doplním krátky komentár, že Grécko predtým, než skrachovalo, tak stihlo vybudovať za európske peniaze rozsiahlu infraštruktúru. Podobne ako Portugalsku sa to podarilo, oni čerpali tie fondy skorej. My ani tú infraštruktúru nemáme, my sme to rozkradli, respektíve postavili sme diaľnicu do Košíc, ale neviem kade, lebo nejde tam, takže... Neviem, vlastne Maďari postavili diaľnicu do Košíc, pardon. Nech sa páči, dajme ešte poslednú otázku. Je tu naozaj sú dobré otázky, ja sa ospravedlňujem, ale tak skúsme to pozitívne ukončiť. Čo môže Slovenská republika ponúknuť ľuďom, ktorí už odišli, aby ich prilákala sa vrátiť? Čo je teda aktuálna téma tejto miestnosti, ale aj dlhodobo samozrejme. Okrem rodiny a nejakého citu. Ďalšia otázka. Ja skúsim prvý. Keď prídete do nejakej vyspelejšej krajiny, a už to cíti aj v Českej republike, ale v Anglicku alebo v Nemecku je to brutálne. Tam je extrémne ťažké sa dostať k tým šnúrkam, ktorými sa riadi krajina. Slovensko je stále ako rozvíjajúca sa krajina v tom, že šikovný človek sa v priebehu 3 rokov dostať do štruktúr a do pozícií, kde môže mať ako vplyv na to, čo sa deje. To sa v tých vyspelých krajinách robí strašne ťažko. A stále je to proste miesto, kde vy môžete reálne meniť život ľudí. Robí sa to ako ťažko, je veľa dôvodov na pesimizmus, ale ako aj dostať sa do mestského zastupiteľstva sa dá relatívne ľahko, pretože tam nie je tá tradícia toho a jednoducho šikovní ľudia môžu na Slovensku meniť veci. A to mi príde stále ako zaujímavé na tej krajine a môže to byť niečo, je to iný spôsob kariéry ako povedzme úspech v korporáte. Lepšie by som to nepovedal, tak ja už to mám tak, že môžem úvorne zakončiť, lebo ešte je jeden aspekt, že všetci sa pozerajú na to, že ako to na Slovensku príde do úvodu, tak ja mám syna, ktorý študoval v Spojených štátoch, teraz tam skončil, našiel si tam frajerku a zrejme sa tam ožení a teraz riešia predĺženie tam tých pracovných víz, aby ho títo aj nezbavili a niekto ľudí vám povedal, že keď by mu to hrozilo, takže on by sa aj zase akože oženil, hneď len sa bojí, že tí svokrovci, ak sa na to budú pozerať, že či sa na to nebudú pozerať, že to robí utilitárne, len aby tam mohol zostať. Tak ja som vysvetlil, nie, tým pekne láskavo vysvetlí, že to, že tam chce zostať je favor, ktorý im robí vzhľadom na to, kam tam tie Spojené štáty išli, čiže môže sa pokojne stať, že v tom svete, v ktorom ste, bude tak naprd, že sa ešte radi vrajete na Slovensko. Teda. Je to taký Ďakujeme veľmi pekne aj za otázky, teda hostia budú k dispozícii.